Čiomko tu je Rafer. V dnešnom videu si ukážeme, ako si rootnúť vaše zariadenie. Budete k tomu potrebovať aplikáciu ForShared, to je tá s tou štyrkou, a aplikáciu KRootMaster, to je táto ten obláčik. Takže pôjdete do ForShared. Dáte vyhľadať KRoot. Stačí, keď dáte KRoot. A toto druhé. To si stiahnete. Nainštalujete. Nájdete si tú aplikáciu niekde v zariadení, otvoríte si ju. Dáte to v strede, tomu Lightroot. Chvíľku počkáte, dáte root. Zase musíte čakať. Dáte batal. Tak, aby ste si to mohli čeknúť, ten root, či to tam máte, tak dáte simple root checker, alebo niečo, čo na to máte vy. Check, terminal rooted a prípadne ešte toto sa tam môže nainštalovať. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Lajkujte, subscribeujte. Takže čauko.